Ja? Dobre. Ale to až potom. Minúta a kapela začína tamto na téma, proč nepošlu svých skurvených 30 litrov na hajde. Vlastne mi hlava seba právo, ale začnem, nepošlo mi tam, lebo ja nejakom hajzol, mám čo v piči, že tam bolo zemetrasenie, ale ja chcem peniaze, lebo nemám zázemie, neživia ma rodičia, ty si chceš požičať, nič nepožičam, kamarát, nie je to požička, ja som nie ten, ktorý dáva milodári, ale ten, ktorý sa nechváli, Silvín Perim, ty skvelý, hovoríš kontrata, koľko, dobre, nehoď, že ochránka, ja nepošlem na Haiti, ani